Som Alica. Som certifikovaným osobným trénerom a výživovým poradcom. Zároveň som mamou 3 malých detí a jednej veľkej nemeckej dogy. Snažím sa ženám ukázať, že dieťa nie je prekážkou k zdravému životnému štýlu alebo vysnívanej peknej postave, ale práve naopak, to dieťa je našou motiváciou. Učím ženy, ako správne cvičiť, vždy s ohľadom na ich ženskosť a zdravotnú situáciu, ak sú po tehotenstve a pôrode, a zároveň sa ich snažím naučiť, že cvičiť nemusí len vo fitku, ale dá sa to aj efektívnejšie. Doma v obývačke, popri venčení psa, na prechádzke s bábätkom, kočíku alebo v nosiči, alebo v rámci hry s malými deťmi. Zároveň mamičky učím, ako čo najjednoduchšie a najrýchlejšie variť tak, aby to chutilo aj dospelým, aj deťom a aby to malo tú správnu výživovú hodnotu. Ja verím, že žiadna z nás nemôže ani pri dieťati opustiť samú seba a zároveň verím, že každá z nás by sa svojmu dieťaťu a celej svojej rodine najradšej rozdala a dala mu to najzdravšie a najlepšie. Práve preto je potrebné začať práve od seba a od svojho zdravia, veď predsa mama je vždy tá, ktorá určuje štýl celej rodiny.